Dobrý den, dámy a páni. Dneska by som vás chcel privítať u ďalšej časti Survival Guide jednotky. Takže tento Desert Temple, ako som hovoril v minulej časti, som si povedal, že toto bude ako keby že môj dom. No teraz s tým moc nesúhlasím, lebo potrebujeme si spraviť jednu dôležitú vec na to, aby sme mohli prežiť. Bez toho, aby sme mohli ísť takto jesť, takže si toto veľmi dobre zapamätám a sa idem teda presunúť. A môžeme vyraziť na testu. Tak ja by som sa usadil asi teraz niekde tuto, lebo tu máme vodu a tu budeme potrebovať na to, aby sme teda nemuseli odbiehať niekde pre zvieratá. Tak si teda zoberiem zatiaľ postiel, mám pri sebe, takže už sa pôjdem aj vyspať. Len si ja vykraftím loďku. Loďka sa kraftí ako keby, že loďka sa kraftí teda takto. Si ju tu pekne položím a počkám chvíľku a potom budem môcť ísť spať. Tak už by som mohol ísť spať? Áno, už spím. Dobre. Teraz si teda sniším tu môj postiel, aj tento crafting table. A idem preplávať na túto druhú stranu. Toto je rýchlejší spôsob, ako sa dostáva na druhej strany. Tak teda ja si zničím svoju loďku. Najúčinnejšie ničenie loďky je pomocou stone, pomocou exky. A teda ja by som asi išiel hore sa pozrieť, že či tam tiež okolí není nejaká voda. Lenže moje parkour skilly nie sú moc dobré. Takže už sme vonku, našťastie, lebo dúfam, že tam niekde bude voda, lebo nechcem byť práve pri mangrove biome, takže trošku ešte pôjdem. Vyťažím si toto uhlie pre istotu, keďže sme potrebovali. A pozrieme sa, že no, tak nič. Tak ja si skočím. Ja si dám radšej loďku, aby to bolo rýchlejšie. A ja pôjdem nejak takto výzučko. Zničím si. A idem sa popozrieť teraz po biome, kde blízko je voda a není tam mangrove biome. A sme skončili pri mori, čo není zlé, ale skôr zlé je, že pri nás je práve že Ancient Monument, čo znamená, že tam sú guardiani, ktorí nám môžu dať mining fatigue. A mining fatigue znamená, že budeme mať spomalenie ťaženie a môžeme tam zomrieť, keď máme zatiaľ len takéto veci začiatočné. Takže radšej by som to neriskovala a išiel ďalej. A asi tuto napravo by som si to spravil. Tuto takýto domček by som si to spravil. Nejak pri pláži. Tak dobre, ideme zatiaľ si vyťažiť teda drevo, aby sme si mohli spraviť nejaký základný domček.
Ja si zoberiem teda crafting table a vidím, že tu moc veľa miesta nemáme. Tak spravím 8 logov, či 8 plienkov a dám ich takto do truhlice. Sa mi zdá, že som mala aj tam truhlicu, ale som ju nezobral, takže to nevadí. Sa tam nahržom, zase tam pôjdeme. Tak a ja by som si dal do čestky napríklad sand, orangeovú terakotu, sandstone a cut sandstone, stone pressure plate, mangrove a bambo. A kokobaj. Bambu. Dobre, tak ja by som si teda išiel vycraftiť hoe. Aby som vám mohol ukázať, jak teda funguje farmárčenie. Ale už zapadá slnko, tak si dáme len toto narýchlo postel. Môžeme to tu takto osvetliť, lebo je to dosť tma. A teda zatiaľ budeme ničiť trávu. Čo budeme dúfať, že dostaneme teda seedy, čo som dostal. Aj ďalšie seedy som dostal. A sa mi zdá, že keď ťažíte trávu pomocou hovy, tak dostanete, máte väčšiu percentuálnu šancu, že dostanete seedy. Tak ja by som si teda išiel toto spraviť zatiaľ takú malinkatú farmu. Dostal som dokonca aj achievement as seedy place, čo znamená, že som teda pokladol nejaké semiačka a budú rásť. A zatiaľ by som si mohol spraviť z týchto bovnov. Tieto bovny sú veľmi užitočné, lebo si môžem spraviť bone meal, ktorý si teda zoberiem. A môže to urýchliť rast pšeniciam, stromom, alebo keď chcete, no tak môže to byť aj takto na trávu. Teda, keď sa mi to spanula len tráva, tak si berem tú trávu a asi to není pravda, lebo som dostal len 3 seedy či 1. Takže s tým, že s hovou sa máte väčšiu šancu, tak asi nie. Tak ja si toto idem teda zasadiť ešte a môžete zasádzať bloky, zasádzať seedy, teda do vzdialenosti až 5 blokov od vody, lebo ináč potom sa to nebude hydratovať a nebudete získavať nič. Bude to tam len cuchnúť a nič teda nedostane. Tak ja zatiaľ ešte pôjdem túto trošku dať, aby sme mohli potom na ďalší deň aj nájsť nejak pár oviec. By som chcel. Alebo by som bol rád. Už mi došiel. Som vedel, že bony sa mi budú hodiť. A rýchlejšie sa mení vity, alebo proste teda tie sadenice, ktoré už sú vyrastené, sa ľahšie majnia s hovou. To viem. Tak teraz za chvíľku už by mohla ísť aj noc. Ona to stále otravuje. Sedlo tam tiež môžeme dať zatiaľ. Ja by som teda trošku možno aj začal na tom dome, ešte keď máme čas. Teda. Tak ja by som to spravil asi nejak tuto. Že tak, raz, dva. Tuto ešte raz, dva. Keby som to chcel mať, že takto by to išlo. A potom už aj do vody.
A ja sa teda idem zatiaľ vyspať. Radšej pre istotu. Ešte tu trošku dám bone meal, aby sa mi to teda vyrastlo. A keď skočíte na to poličko s tými sítami, tak sa vám tomu poličko môže zničiť na normálnu hlinu, takže radšej neskačte po svojich poličkách. Tak, teda ja sa asi pôjdem pozrieť na chvíľku po nejakých ovciach alebo kravách, lebo sa vedia naviesť na hvíty a potom ich môžeme rozmnožovať. Čo je teda v tomto prípade dobré. Aj keď teraz nemám ohradku, tak si ju zoberiem, lebo môžem rýchlo vycraftiť ohradku. Teraz sa mi to nejako buglo. A keď pôjdete už moc ďaleko od tých krajov alebo od proste mobov, ktorých môžete rozmnožovať, tak potom oni stratia záujem a pôjdu zase niekde inde, takže si musíte dávať pozor, že kam idú. Lebo aj to sa môže stať. Dobre. Rýchlo vycraftíme sticky. Tak. No, na to si potrebujem dať v Minecraft recepty. Tak. Plot. Takýto. Len... Tak. Bránku ešte na bránku nemáme. Dobre, kde je krava? Ups, to tak... To je moc veľké. Tak, ja som to spravila asi nejak takto, lebo zatiaľ nemáme. No poď. Krava, poď sem. No tak nič, musíme ešte vyťažiť viacej dreva, lebo to nám nevystačilo. Teda rýchlo bežíme. Jablko tam máme, dobre. Ale... Tak... Tak... Kde to je? Bolo? Tak, tuto. Krava ešte neodišla, čo je teda dosť dobré. Len to musíme rýchlo vyťažiť, aby tá krava neodišla. Ešte trošku. Tak. Tak to by som to zatiaľ nechal. Mohla by si tam kľudne prísť aj sama. Kebyže si chcela. Ale to je jasné, že nespraví. Tak, super. Tak, ohradka a... Pum, pum. Dobre, len tak, tak. Môžeme si spraviť aj farmu na melón, ktorá je ľahká a dosť využiteľná.
Ja idem si trošku vyťažiť hliny, aby som to mohol dať takto. Tak. Tak, dobre. Tuto to vysadíme. Práve ja to chcem, aby išlo na tú stranu. Pomocou melóna si vieme dať na meloncidy, čo ich tam potom môžeme takto pekne zasadiť. A dáme im bone meal, čo takto vyrastú. A potom budú dávať svoje bloky melónov tuto, na tieto podložky a potom ich môžeme zničiť a budeme dostávať teda melóny. Ja som tam uvidel železo, ak sa nemýlim. Pekné železo. Dokonca aj tu je. Tak si ho idem vyťažiť, lebo to je veľmi potrebné na to, aby sme si mohli vyupgradiť veci. A dúfam, že tu bude viacej než len dve. A tak budú len dve. Bohužiaľ. A ja idem naspäť k mojej lodičke. A pôjdem asi zatiaľ pracovať na mojom dome. Tak, ako môžete vidieť, už nám konečne vyrastol melón. Idem si ho rovno zobrať. Len musím si byť istý a vedľa toho som to postavil. Takže toto môžeme zbúrať. Chcem vykraftiť pre moju kravu tiež ohrádku. Ohrádka sa robí takto, takže si dám teda nejak takto. Nie, len jedno. Jedno mi stačí. Dám si 4 styky. A takto do stredu. A vlastne potrebujem aj to druhé. Lebo chcem spraviť dvojitu. Tak. Tak. Nie. To je vlastne opačne. Si to stále mýlim. Tak. Dobre. A máme dve ohrádky. Tak ich to tam ideme rovno dať. Pizza piť. Trošku mimo som to dal. Však to nevadí. Tak. A už máme ohradky spravené. A máme tu uväznenú jednu kravu. Tak ja idem teda ešte trošku popracovať na mojom dome. Mám nejaké seedy? Som rád chcel. A tu máme jeden seed. Ja idem teda, poď vyrást. Vyrástol strom. A rád by som ešte chcel pár seedov. Tam už vidím rovno jeden. Dobre, už mám dokonca dva. Tri. Máme ich 4 dokonca. Sticky. Tak máme 4 saplingy. A rád ich dám tuto, aby vyrastli. A ako vidím, už nemám poriadny hangr.
Ja ešte dám do pece uhlie, či iron, a teda počkáme a potom sa vyspíme. Môžeme si dokonca spraviť aj ironový ingot pomocou toho, že si takto budeme dávať do všetkých blokov v craftingu. Môžeme si spraviť teda irony. A ja by som si teda rád spravil, no, tak asi zatiaľ nič, lebo by som si chcel spraviť krompáč, na ktorý som práve že nemal. A teraz už mám a tento jeden iron si budeme šetriť. A dostali sme advance, že isn't it iron pick. To znamená, že si teda vycraftíme ironový pickaxe. Dúfam, že nájdeme nejakú krabu a zoberieme ju so sebou. Prosím, nech bude v blízkosti. Oh. To bol creeper, ktorý sa snaží ukrývať za stromom. Ale nejako mu to nevychádza a všimol si ma, že musím utekať. Lebo sa bojím, že vybuchne a to by som práve že nechcel teraz. Tak asi tu zatiaľ nie sú kreby, takže ja si pôjdem naspäť do vejsky. Ale aspoň viem, že sa tu všelijaké trhliny. Aj toto je také trhlina, ale do vody. No, skoro všetky sú do vody. A teda, že som tu nevidel žiadnu kravu, tak to bol teda problém, no. A tak to uvidíme, že či ďalšiu kravu nájdeme v ďalšej časti. Takže táto časť už sa končí. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a subscribe na to, aby ste ma podporili v tom robení, v tomto, týchto videí a dať mi vedieť, že či sa vám páči alebo nie. Keď máte všelijaké otázky, určite sa ma pýtajte do komentov a dobre sa maj a odber mi daj!